Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, dusz panienko, pukają, wołają, dusz panienko. Odkryj moto! Hello! Is it friends? No! What day is today? Please do a radio for me. And the picture goes back on your phone. Praise God! Later. Čo sa na mňa pozeráš ako kobra? Čo sa na mňa takto pozeráš ako kobra? No a čo má toto znamenať? Čo má toto znamenať? To vaša fajka. Ale dobre, ale ako si to myslel? Čo? Ja som to myslel. Nech strikuj si doma! Toto môžeš si strikovať doma! Nie je jedno, že čierne diery sú v Amerike. Nie je to úplne jedno. Zvuky budem. Či počuli nejaké zvuky v Budapešti a či to šlo zhora alebo z dola. Ale tu pravopičky bude treba do celého života. A čo má toto byť? Ten epiteton stvrdý. Čo má byť slniečko? Dobre sa pomýlil. To je pečka, Adamko, to je pečka. A ty mi ukáž, ako robíš kliky. Máš mi ukázať, ako robíš kliky. Sa zdalo, že tu niekto stál. Kde sú triedne knihy? Čo si chcel? Čo ste to tu na česno tak vzali? Počkaj, tu máte dobre písať. A máme aj podpis? Ja neviem. Musím oddychovať. To je seriózne. Mám tam všetko dobre písal, aj ty teda nepájde všetko. Ty som sa opäť